tomto roku si pripomína 75. výročie svojho založenia Klub filatelistov v Holíči. Jubileum bolo príležitosťou k malej oslave, ktorá sa uskutočnila v nedeľu 2. decembra. Spolu s primátorom sa na nej ako hostia zúčastnili najvyšší predstavitelia Zväzu slovenských filatelistov i predsedovia klubov filatelistov v Malackách a v Hodoníne. V úvode si prítomní uctili minútou ticha pamiatku iba nedávno zosnulých členov klubu Ladislava Kukliša a Ivana Baláža. Pán Kukliš ma naučil tej odbornosti, kde založil klub mladých filatelistov a jemu vďačím aj za tento odznak, ktorý som teda dostal. A Ivan byl aj môj osobný priateľ, ne iba filatelistický, a tam sme sa s Ivankem sme sa zase doplňali v oblasti bankovek, lebo on väčšinou tie bankovky teda potom už viac k tomu implinoval, k tým bankovkám. Takže tam sme sa my doplňali a Tom byl aj taký osobný priateľ zase z iného hľadiska. Spomienke na oboch zosnulých venovala časť svojho príhovoru i predsednička holického klubu Mária Hudecová. Obidvaja boli jeho dlhoročnými členmi, vynikajúcimi filatelistami, ale tiež celoživotnými priateľmi. V osobe Ladislava Kukliša, ktorý pôsobil ako predseda takmer 30 rokov, mali ostatní členovia i filatelistického otca, u ktorého vždy našli potrebnú radu. Samozrejme, je to obrovská strata. Určite ďakujem obidvom. Zostanú vždycky v mojom srdci. Vznik holíčskeho klubu filatelistov sa viaže k 14. máju 1943. V tento deň vyvrcholili valným zhromaždením filatelistov Holíča a blízkych obcí niekoľkomesačné prípravy na vytvorenie filatelistického spolku v meste. Za jeho prvého predsedu bol zvolený Emil Mandelík. Aj pod vedením ďalších 6 predsedov organizovaná filatelia v klube doteraz vychovala viac ako 240 milovníkov krásy poštovej známky z Holíča a okolia. Máme, musím sa spýtať pána Arčíka, či najviac žien v klube. Čiže máme rovnováhu medzi mužskou a ženskou silou. Máme rovnováhu medzi mladými a staršími. Je nás do 15, není nás veľa. Ale ja si myslím, sme dostatočne v týchto ťažkých časoch optimálne nastavení, aby sme dokázali priviesť naše deti, dokázali prevziať informácie od našich starších kolegov, dokázali robiť akcie v spolupráci s mestom, za čo aj touto formou ďakujem, lebo bez tej podpory mesta a záujmu mesta by ten klub skutočne fungoval veľmi ťažko. Ak nás bude vidieť, tak prečo nie? Mladí, vítame vás, tešíme sa na vás. Ako výraz vďaky a ocenenia doterajšej aktívnej činnosti boli pri príležitosti 75. výročia udelené čestné odznaky Zväzu slovenských filatelistov 7 členom jubilujúceho klubu. Bronzový odznak získal Eduard Čenteš a Polónia Lantošová. Strieborným odznakom boli ocenení Anton Bobrík, Ivan Hnát, Mária Hudecová a in memoriam Ivan Baláš. Zlatý odznak si prevzal Josef Šolc. Súčasťou oficiálnej časti programu bola odborná prednáška v podaní Miroslava Bachratého. Prítomní sa dozvedeli zaujímavosti z histórie poštovníctva v Holíči v období Prvej svetovej vojny, ktoré doplnili premietnuté ukážky originálnych dobových dokumentov.